Zoznámte sa s Owenom a Zoe. Deň čo deň ich pozobudení čaká rovnaká rutina. Mojou prácou je pojedanie sušienok. Tvoj otec mi dal na starost sušienky. No svojím spôsobom. Sušienky pre psov. Obaja tvrdo pracujú. Ahoj, Zlatko, mám za pár minút schôdzku správnej rady. Vyzvihneš McKenzie zo škôlky? Jasné, drahá. Potrebujú zmenu. A to je presne to, čo pre nich mám. Prekvapenie! Práve ste sa stali hrdými majiteľmi tohto zrujnovaného cirkusu. Potom to sme vždy túžili. Opatruj túto krabičku. Teraz patrí tebe. Je v nej ukryté tajomstvo cirkusu. Sušienky v tvare zvierat budú odporné. Rozhodne. Ja som škrečok! Ježišmaria, Ježišmaria, Ježišmaria! Si rasta, milý! Ďakujem, anielik. Chcel by si sa znova stať človekom? Ako to celé funguje? Je to kúzlo. Nebaví ich to, neprišli sem na akrobatov a neprišli sa ani dívať na klaunov. Zvieratka. Neviem vystupovať. Prečo zvieratka, ocko? Do tohto, že mám pristať? Áno. To je preca pre rybičky. Uvoľni sa, koníček. Áno. Aha. Doleva, doleva, teda doprava, z mojej strany. Že cirkus je ako rodina. A každá rodina potrebuje niečo špeciálne, čo ju drží pohromade. Fantastické! Život ťa môže celkom zomlieť. Letím! Sledujte tie svaly. No áno, sledujte ich. Sledujte ich. Ako to, že má vyšší plat ako ja? Neviem, Zlatko. Chrumkáči. Vadíte, keď som takto blízko? Nemáš práve svieži dých. Áno. To je už priveľa. V kinách od 27. augusta so slovenským dabingom.